brankári. Pekára. Lenka, keď vidíš, že... A komunikujte, rozprávajte, dobre? A vykopni to. Ríšo, kúkaj sa, hraj! Poď, Alex, poď, je tvoja. Poď, Anko, tam pomáhajte si, Anko, poď. Výborne. Ríšu, otáčaj, nechce to ich pozdraviť, ale dobre, aj nech to. Ríšo, dopredu choď. Podporím, Alex, už hoď, brankári bom, nečakajte. Výborne, to je ono. Jonila, poď mu pomôcť, Joninko! Ondrej, hej tak, vystreliť, lebo sú nebezpečníky, sú v útoku. Danko, stiahni sa teraz. Joni, Ríšo, pohyb! Poď, Lenka, dopredu je Alex, poďme. Máte. Nezavádzam, že? Á, nie. Poď, Danko, a ideš, preskočí ho. Poď nám, sám si. Pomôž mu, Alex, tam. Sami ste, to je ono. Pomôž mu, Danko, nenechaj ho medzi troch. Poď, Alex. Dobrá, Danko. Ríšo, do útoku. Poď už, Danko, veľké ihrisko, pomôžte si, keď medzi teraz troch, máš a ti, Adama, Alex. to je ono. Podporím mu. Leo, poď už, hraj. Je tvoja, Lenka, poď. Dopredu, Alex, už Lenka hadže. Ondej, ty tu ostav. Na tebove, Leo. Adama. Poď, Adama, máš. Stiahni, Lenka. Leo, už sa upral, pove. Joni, chci loptu! Joni je! Poď, Alekša, nečakaj, kým mu to tam dá. Máme, háď, Alex, rýchlo, Danko. Do brány, Matúš, do brány. Dopredu, Danko, dopredu. Do brány, Adam, poď, Leo, zober hráča. Poď, Alex. To je ono! Výborné. Tak si zakrič, je tvoja. Leo, už hrajme, tak si jak oni, jak muchy. Poď, hraj už troška, ver si. Tam si, Leo, poď si loptu. Leo je tu. A to má celkom široký záber. Sám, Joni. Poď s Alexom, daj mu dolu. To je vyhranie pre auto, tak musí mať. Aj pre športy. Dozadu, Danko, keď je Lenka tam. Musí mať. Sám, poď. Poď, Leo, sám si. A už poď, veľké ihrisko, poď, sám si, poď, Stiahni, Ríšo. Danko, stiahni. To je ono. Poď, Lenka. Jonia, poď už, poď. Danko, pomôž jej sa, nečakaj, kým Poďte mu tam pomôcť, Adam. Čakáš, kým on dostane loptu. Nevadí, hrajme, poďme. Poď do stredu. Poďte mu. Robíte tam. Poď, Alex. Dávko. Dobrá, Dávko. Dobre, striedaj. Tam ste útočníci, Gregor. Poď si vyššie, haló, Tomáš, tam je lopta. Šup. Už to sleduj Poďte, že troška. máte, chlapci. Tomáš, hádžeš. Bračo, Alex, ne tak. Pekne, Poď, Tadeáže. To doma nemá ide rozhodnúť. Poď, Alex. Poď, poď. Doma nemá ide rozhodnúť. Matúš, do brány, poď, Poď, Matúš, Alex, do brány. majú. Poď, Tadeáš, hádžeš. Tu je Tomáš, pozri sa. Poďte bližšie. Gregor, poď, sám. Berto, poď. Ešte. Máte, háď on, rýchlo. Háď. Danko, ti už bež, Poď, poďme. Tomáš, za tebou. Poď mu to tam. Tadeáš, Očiare, Danko. obranca, dole, Tak, ale ty dole, sa musíš- Tadeáš, dole, poď. Poď bližšie. Gregor, ty si zase útočník, hore. Daj to tam je Alex, Tadeáš, Lenka, kam to je ideš? ono. Tomáš, Tadeáš, kam Poď, ideš? Alex. Matúško, ty máš ruky, Tadeáš, vy si dvaja obrancovia, ty máte dvoch útočníkov, kam idete? Alex druhý. Matúško, tam je polka, tam je Od stredu polka. poď rozohrať, od stredu. Tam je polka, od polky rozohrávaš. Kuby! Tadeáš, poď sem, prosím. Ondrej, neboj Poď sa. sem. Tam, poď sem. Rozohrávať. Poď, Alex, ideš. Potom
sám, poď. Dozadu dám, keď tam máš. Tady až buď zadu. Tak. Jana! Kubi dopredu, s Gregorom pohyb. Gregor, poď! Poďme, Gregor. Poď, Alex, a ideš. Neboj sa, podpore, lebo tako im ide ven, poďme. Poď, Alex, poď. Poď, dávaj, poď už dávaj. Tady až hádeš. Kubi, Gregor, pohyb, poď. Poď, Alex. Poď, to je ono. Tako, Poď, poď. poď. Alex, poď. Prečo si hodil, Zlatko? Gregor. Potom máš sám na veš, poď. Poď, Naspäť, naspäť, Danko. Ondrik, tvoja, poďme! Dobrá. Dobrá, Ondri. Super. Tadeáš! Tu poď sem, však si obranca. Máš na ňo, Rastik. Poď už, hraj Matúško, rýchlejšie. Pusti ho, Rastio. Ondrik, poď. Tadeáš, ty tu zostaň, Tadeáš. Zober mu to! Poď ešte, Ondrik, neostávaj. Dobrá, Danko. Hádžeš aut, Tomáš, hádžeš. Kupko, Gregor. Modrý. Modrý majú. Ondrik, pred tebou musí byť. Za ním, Ondrik, za ním buď. Richard, Kubi. poď. A vykopni to. A silno. Tadeáš, dozadu, pozri, kde máš obrancu. Rastio. Tadeáš, zostaň tu, zostaň tu. Danko, ale poď. Poď naspäť. Daj go! Ondrik, vybehni. Striedaj. Tadeáš, ty tu zostane. Rastio, vracaj sa viac. Treba behať. Máme náhradníkov. Jakub, za tebou je. A poď tam. Do ruky. Máš ruky? Poď, Danko. Poď, Ondrej. Matúško! Nech, môžeš skúšať, nech skúša. Nevadí, To je poď. dobre. Za nás dobre. Poď, Danko, a daj to tam, poďme. Elias, Poď hore do sebe, poď aj poď, ty. hrajme. Roh je, každý hráč sa roh je, Lukino. Roh je, Jakub, roh je. Už sa pamätáme, už rohy, hráme. Ale zakryť si. Daj, Rastio, tam už. Výborné dal. Luky. Je to tam, vím, no. Rastio, super, tak pred bránu. Jasné, berem. Poď, sám, poď. To je ono, Rastio. Klaudie, poď. Elias, kde si, tam ti nedohodí. Môžeš búchať šampanské večer. Počiare, Joni, počiare. A dopredu, chlapci, už bežte. Poď, Jurko. Ondrik, poď. Poď, Jakub. Dopredu to daj, Rastio. Jonia, poď sám. Ondrik, poď do nej. Dobre, Jončo, dobre. By som mal kúkať vás do kamery, vieš? Ale dobre, to je široko úhle. Lukino, sem poď k nemu, Luky, v tej štvorke, tak. Teraz, Lukino, tvoja Poď, lopta. Jurko, preskočí to, poďme. Joni, poď, Joni, pozri sa. Ondrik, poď vyššie, vyššie poď. Ešte raz. K tomu modrému aspoň. Jakub Sitár, tuto poď. Poď, Ideš, Rastio. poď. Jakub sám, versi. Poď, Jurko. Joni, a už daj Eliasovi. Alebo do brány, go. Dobrá, Joni, bravo. Pekný, no. Poď, Zdenka, poď dole. Poď do brány a nestaraj sa o výsledek.
Tomino, tento Poď, je Rasto! tvoj. A už daj, Jakub, poď, už daj, to je ono. Poď, Eliáš, poď sám. Eli. Jakub Citár, za tebou je. Za tebou počali, Jakub Citár. To je tvoj. Auti. Peter, out, tam. Ondrej, poďte vyššie. Jeden môže ísť hore. Gregor, čiapku na hlavu. Poď, 20 dopredu, Rasto, ty čo máš robiť? Poď, Šimon! Poď sám, a Ondrej, dývaj tam. Dobrá. Gregor. Daj Jurko, Jakub Rastovi, však Citár, je za tebou je voľný. zase, Poď, Jakubo, Rasto. to je tvoj. Poď, To je tvoj, beží. zastavo, poď. A strelu, poďme. Výborne, Luky. A sám si, poď sám si. Strela, Jurko. Povedal. Dajú na zem, teraz už daj na zem, nikto tu není. Poď dopredu viac. Lukino, sem poď. Tu je Lukáš, pozri. Napadaj ich tam. Dobre, nevadí, Hádeš, stredaj, Jurko, Rasto, stredaj. tam ostav, keď máš aut. Kam sa stahováš? Dostávaš Jony. Poď, Poď, sám, Šimon, do lopty. To je ono, poď, Jurko. Nahraj to Rastovi, to je ono. Poď ešte. To je ono, Jurko. A strela. Máš ruky. Šimon, ty tu ostav v obrane Poď, teraz. nevadí, poď, otoč už. Matúš, otoč už. A ideš, poď, Ríšo. Ríšo, poďme. Siadni, Ondrej, však nikto tu není. Adam, však späť nás, do prázdnej Daj to dopredu, však Jurko, on je voľný. Poď, Rasto. Leo, to je tvoje, Leo, ty si... A vystrel! Ale nie je tak. Adam, Trošku Adam, lepšie. výborný pre Trochu lepší, Rasťo. veľké ihrisko, Ríšo, útočník si, vyššie. Daj Šimon, na zem, hráčov, Leo, poď, jak sa. prejde cez teba tam. Sám si, počiare. No, Strela, Šimon! Dobre, poď, Ríšo. Nevadí, dobre. Už hľadaj hráča, Leo, hlavne ty, Adam, s tebou. Joni, ty si tam nebuď, Joni, ty poď hore. Poď, Jurko. Je tvoj, Šimon. Poď, Jurko, a s Rastom. Čo robíš, Šimon, dáš, ak ty... Poď, Joni, sám ide. Ježkový zraky. Leo, hádeš. No, myslím, že Oni faul, majú ale... modrý, daj mu tam loptu. Nie, Poď. nie. Drž ho, Ondrej. Hráčov, chlap. Poď, však nahraj to dopredu, Šimon, nečakaj, Kriste, pane. Ach, Božíku môj, čo robíte, chlapci tam. Petar! Ruky, Petar, to je ono, vystrel to už. Naspäť, Leo, Bežte. naspäť už. To je ono, poď, Matúško, máš ruky. Matúško, máš ruky. Tak, to je ono. Nenechaj sa otlačiť, Rasťo. Daj už na zem teraz. Teraz daj na zem. Trošku Tu je vyššie, Leo. nechci tam. Poď, nem teraz, keď ju má dole, Jurko, nečakaj. Výborne, toto je, aké je to jednoduché. Dobré, Šimon. Počiare. Ríšo. Tu mám spýtať. Dobre, Peter. Poď, Ondrej. Poď, Šimon, poď. Daj mu to dopredu. Leo, poď. Ruka. Nemáš to do kraja. Ondrej, daj. Bielý. Máme. Bielý. Dopredu, háž, výborne. Ešte jeden, háž. Chalani, ste na kope. Leo, kde si? Leo, napravo. Leo, nechoď tam. Tuto napravo pri čare. Pozri, tu je Leo. Neprejde. Poď sám, poď. Ondrej, Poď, Rasto, poď. Striedaj. Gregor. Rastík, poď sem. Jurko, Daj ide. gol. Poď. Čau, čau. Filipka, na pome. Modrý, Tadeáš. Tomino, ty si tu napravo, tuto poď, tu mne viac. Sem Poď, poď do Jurko, čary, nech ti napadaj ho, máka na však to je. Tomáš.
Dopredu, Gregor. Potom mi sám ideš. Poď, Gregor, sám ideš. Dobra, Ondrej. Poď, Andrej, to mi. Gregor, náves, kľúčka, rýchla. Šimon, iné takto. Baza, nehrá do kameru, Baza. Hej, všetci ste na kope, Tadeáš. Drží ta, Šimon za tebou odišiel. Poďme. Kubi, Gregor, poď do pohybu. Kubko, poď. Neboj sa. Poď, Gregor, poď. Stáň si, Tomi. Tomi, zastav si ešte. Tomčo, zastav si a potom. Že sa tam hrajú, ty kokos, pred tú bránu. Ty bránu, ostan tam vpredu. Kubi. Pustí. Dobre, Tadeáš naspäť, Tadeáš naspäť. Tak. Ty, Tomi. Ondrej. Poď, Gregor, napadni, poď. Brankárom môžeš. Poď. Teraz, Gregor, poď. Poď, Gregor, poď. Ježiš, Petar, to čo tam robí? Boroguš. Tak ju chyť do ruky. Audi. Out, poď, máte out. Modrý. Tu máš Tadeáš. Tomáš, naspäť, tak. Ondrik, pozor. Druhý. Rok. Tadeáš, kopeš rok. Kubi, Gregor, kde máte byť? Tomáš. Petar, tíčke tam, neprejde. Filipko, tu si pozerajte. Poď a šupu. Ko? Však to strelte už dopredu. Kriste, pane. Jurko, poď. Tadeáš, Tomi, tu máš byť. Poďte vyššie, chalani. Tak poď, nikto pred tebou není. Ondrej, tu máš. Teraz Gregor je vpravo. Poď, ale zapadaj. Poď, ideš do brány. Šimon, poď more. Neprejde, to je ono tam. Poď, Tomáš, hádeš. Šimon, poď, Janko. Obrani, ale útok. Budete začávať dopredu. Poď, Gregor je sám, alebo Kupko. Predlož to. Poď, Janko. To je ono, dvaja ste tam, Tadeáš, poďme. kde si, pozri sa, Tadeáš. Poď, ale s kľudom. Čo robíš, Alek? Bože môj, však neod... Tadeáš, to sú vaši oni hráči, čo vám hovoril. Daj na zem, nikto pred tebou není, daj na zem. Poďte už útočníci. Teraz. Napadajú, Filip. Potom, ešte posúď. Potom je do brány. Poď, Tadeáš, sám teraz, sám. Dobre, Ondrik, dobre, otoč. Kubi, poď, zober. Poď ešte. Poď, Alek, poď, ju Filipko mi Tadeáš, daj. naspäť už. Poď, Filipko, poď, Alek, poď. Daj mu rozprosť. Poď, Alek, Do bojuj. ruky. Nekopte sa. Poď, potom máš a sám potom. Pomôžim tam. Daj, Danko už. Kubi, kľúčka, poď. Dobre, striedajte, poď striedaj. Alek, rýchlejšie musíš, rýchlejšie. Máme aut tam. Jakub Sitár, poď. Dobre, Poď, Poď, Ondrej, Ondrej. poď. Poď, Výborne, tam ste Filip. dvaja, poď, Sem Filip. doprava, Však sem doprava. obehnite, Aj Kriste, Matúš to pane. vydaj, to je Matúš. Výborne. Výborne, Matúš, bravo. A poď Lukino, už rýchlejšie, škoda. Poď, Danko, však Naspäť ale Jakub neboli, Sitár, daj mu strašne tomu. si vysoko. Jakub, to je tvoj hráč, Jakub. Alek, poďani tú loptu vácej dopredu, však ty nemáš sílu odtiaľ strieľať, Kriste, pane. Pozri sa, tu je oný. Aj z ruky. On z ruky. Sergiovi kúpime Lexaurin na budúce. Lukino, za tebou je Jakub Sitár. Vysposledy za... Poď, Danko. Poď Eliáš, nespraví ťa. Eliáš, ešte. Dobre, no. Dobre. Ešte. Strelaj, Alek. Poď Jakubo, a teraz už nahrávka. Dobre, Ondrik, Dobre, poď na super. bránku. strelaj, Ondrej. Strela. Dobre, Ondrik, nevadí. Tak, na zem, máš čas, na zem. Odpoveďme. Na zem. Výborne, a Luky, poď, naves. Napadajte ich, Alek, poď. Výborne, Lukino, bravo.
Jakub Sitar za vami je. Máš. Ríšo, poď Máš, troška Lenka, nižšie. Lenka, dopredu, poď. S tým chalanom, poď. Poď mu Rando. Tam, do ruky! Behnú 2 metre dopredu. Poď. Na veľkom ihrisku to nevadí. Áno. Daj na zem teraz. Poď, a Luky. Poď, aha, Ženka, Danko. Čakaj, to nebolo to. Poď naspäť. Pozri sa, Lukino. Dáš, dvaja sú tam, poď. Luky, výborne. Teraz Lukino, ja? Poď, Lukino, sám. Výborne, Luky, poď ešte. Nahraj to, ale však ten Filip je volí tam non-stop. Poď, Ríšo, sám ide, sám do brány. Poď. Daj tam, faul. Striedaj rovno, poď, striedaj. Ríšo, zostaň. Adam, poď to kopnúť. Ne, Adam, tyčke, Ríšo, k jednej tyčke. Filipo, sem poď pri Druhej Lenke. tyčke, Leo, ty tu Nenechaj zostaň. Poď, môžeš, hop. Dobrá, Alek, poď, Tak, Filipko. Leo. Poď, Leo, zastav si to. nečakaj. No. Poď, Danko, a daj to dopredu. Leo, za tebou. Do ruky, Leo, Blanka. Leo. A vykopni Pozri, ja. to. Teraz otoč. Poď, Dobre, Filip. super. Máš ho. On ju nechá von. Adamko. Leo, trojko. Nemáte doma niekto Lexavrin? Že by sme Sergiovi. Veľké ihrisko, Leo. Tu je, pozri, Leo, pozri sa, Leo je. Sám ideš, Ríšo, poď. Výborne, poď ešte. Poď, Danko, pozor! Dobre. Do ruky. Dobre, pokračuj. Leo, naspäť. Poď, Alek, ste tam dvaja, poďme. Poď a sám, poď Láka sám. rozbehne ešte skôr. A už druhá. Tak, na Poď, bránu. Matúš, naspäť, rýchlo. Modrý, faul. Zastavila ho rázne spôsobom. Modrý. Modrý, máte. Tomáš. A Môže bej, teraz Joni a teda. nám to nahrávaj. Na Leo, ty čistej? zostaň tu, Leo. Leo, zostaň tu. Babka nemá mobil? A poď, Tomáš. Polopte, poďme. Poď, Alek. Poď ešte, Tomáško, Tomáš, poď tiež. Tak. Jaj. Dobre, vykopni to, rýchlo, Naspäť, veď, Leo. Alek, poď. Leo, naspäť, Leo, naspäť. Aspoň, že tak. Rando, mokré je to taška, ale pustí dopredu. Tomáš, hráčov. Dopredu tu daj, Danko, tam je voľný. Škoda. Hádeš. Poď. Leo, nebehaj tam, Leo. Ondrik, počkajte Tak, si. teraz je Leo, To máš pozri. to tu hráčovi. Za tebou, pozeraj sa, kde je, tak? Pozor! Ríšo, go, dobre, nevadí, poď. Rohy. Krok. Ríšo, Joni, Proste ty máš hráčov, ale ty. stiahni sa trošku, tu Tomáško, pomôži. pred hráča sa postav, tak, pred ním, tak, ešte pred ním. Dobre. A s ním. Ondrik, poď! Leo, ty si Poď, poď. Alek, poď a bežíš Dobre. rýchlejšie. Leo, Poď, teraz, Leo. Poď Poď, Tomáško, Alek, poď mu ešte, pomôcť. Leo, poďme. Poď Tomáško, A už je, poď, po Ríšo, ňom. poď, počare. Poď, Ríšo, zober ju. Von. Majú oni, hráčov, Alek, ty ostan tam. Adamko, Tomáš, drž ho. Joni je, poď, Joni, sám si. Ondrik, poď! Oho, 4-4. Od stredu, poď. Tomáš, poď sem. Čo robíš, Ríšo, však rozohrávajú. Kľud. Teraz, tak, poď. Nechaj, máme.
Danko, máš ty. Počali by, poďme. Adanko, za tebou, pozri. Polčas. Polčas, poďte sem. Kameramana. Dano, tam sú. Dobre? Máte zaznamenané? Mám. To bol snad. Na Milánku. Tvoja žena ma zabavila. Poď, Alex. Nechaj Danko. Ja som vedela, že to bude také Poď, Alex, rýchle. posun sa už. Ondrík, minútu sa Tomi, ja sám, poď, Tomi. Ondrík, však ty nenechávaj furt prázdnu tú obranu. Daj mu to, Danko, poďme. Ešte. Ondrík, poď. Ondrej, Kde si poď. sám, to je tvoj hráč, Tomi. No, Kupko. Musíš si pozerať tých hráčov. Gregor, tento je tvoj, tá peťka. Tomáš, ty si útočník. Kubi, ten je tvoj, Kupko. Kam ideš, Kubi? Tam je šestka, Kupko. podajte dopredu. Tak. Poď, Grigor! Poď, Gregor, Poď, tak. poď! Preber Zober si to na kraj, volanie, na kraj, ešte poď na kraj. Dá si Kubia, poď do brány. Pred bránu, Gregor. Dobre, poď. Hádži, Gregor, poď, hádži, Gregor. Kubi, Kupko. Podrazťo, bežíš vás, nepúšťajú, Podrazťo, poď! A Ešte! zase som druhá strana. Poď, Alex, poď, bež po ním, poďme. Hop, výborne, poď. Ešte, Alex, ešte. Pomôžte mu tam. Výborné, Rastio. Ondrik, sleduj, Rastio, kde Tomáš, si útočník, čo tu robíš? Poď, Tomáš. Podano, ideš. Odpoň, poď sa. tam. Výborne, poď ešte, Poď, Tomi. Petar, do ruky. A vystrel to, Alex je Naspäť, voľný, Kupko. poďme. Kubi, to je tvoj hráč, Alex. Kubi. Poď. To je tvoj. Danko mi ju príde. Naraste si. No. Bože, prečo to neposune? Poď, Rastio, dobehneš ho. Poď. Výborne, Tadeáš, poď ešte. To je ono. Dobre. To je ono. A daj už. Ešte. Ondrik, kýpaj dozadu. Gregor, pred bránu. Ondrej, máme prázdnu obranu. Kupko, To naspäť, je Kubi, ono, naspäť, poďaň Kubi, teraz, naspäť. poď, ešte. Tomáš, poď, Tomáš, nepristávaj. Strel. Jando, ešte. Poďte, striedajte. Takto to môžeš. Alex, poď dole, Lenka. Danko, posun sa útok, dobre? Lenka, ty ostaneš tu. Málo hral. Ondrik, poď. Poď, Rastio, poď! Dobre, super. Nechod tak vysoko. Nehaj. Lenka sama. To je ono! Ondrik, Danko. Však není v bráne. Poď, Rastio je voľný! Jando, po zemi. Víta sa to. Za. Bielý. Naspäť, Elias. Jando, zvejni si. Do voľného. Poďte. Aj dozadu môžeš, Ondrej. Máš, Ondrejko. A strela, Strel, poď! vyskúšaj. Dobre, nevadí, nechvíľa. Keby nahral, tam si vojdu. Tu je, pozri sa, Elias, sám si, Eli, poď. Ondrik, ideš. Danko, sám. Ešte. Kde ste sa stratili? Ešte. Na záchod, či nie na záchode, potom pozeráme niečo Neprejde to. Hráča, Elias, nemáš hráča ako obranca, poď. Aha, to by si boli nakúpiť. Sám do ruky. Dobráni, Ondrej, však nikto tu není. Teraz nemáš čas.
Alex dal 3, Danko dal 2. Daj na zemu, máš čas. dal. Útočníci, hýb sa! A Danko, je slaváš, Jeden Rasto a 3 Alex. Nikto by to nedal dať. Danko, Nikto. poď. Však nikto. Však. Sa stratili, vás hľadali. Poď, Danko. Eli, si na druhej strane, rýchlo! Čo si si kúpila? Poď, Jurko, napadaj ho, poďme, aj ty, Rasto, tam pomôžte. Už si ich aj zjedla Poď potom. do zadku. Adam, Ostatné nechaj Dankovi. Adamko, na tvojej strane, tak, Nechaj to Dankovi. Ondri, kvítaj. Dám to daj babke do kabu. Čo mne to jedno? Poď, Jurko, preskočí ho, poď, druhá strana je Rasto. Ešte. Poď dozadu. daj na zem. No, Poď, Jurko. A strieľa. pekne. Lavačko, to je ono. Tak nejak, no. Poď, hraj mu to rýchlo. Dopredu. Dozadu. Stiahni, Ondrej. Za tebou, Lenka. Lenka za tebou. Adamko, na hlavu máš byť, poď, daj na zem. Tu je Elias, poď. Elias sa dopredu. Nie dozadu. Poď dopredu, poď, už troška zrýchli. Vystrel. Výborné. Adam, zostáva. 8-4 tuším. Do záznamu. No. 8-4. No. Poď, do brány. Máš, Peťar. Peťar, keď si tam sám, však vidí na ňo a nečakaj, kým ty strelíš. 8-5. Nemajú, neviem, koľko mu dali. Naspäť. Ríšo, ty si obránca. Výborné. Rasti, Kuško, poď. Alebo buď v bráne. No poď, Filipko, poď! 9-5. Chovaj to už. Budeš obedovať za chvíľku. Nepríde, Filipko, daj na tú nohu, čo sa bojí. Dobre. Útočníci, Ríšo, tak. Tam to staň, nechoď. Filipko, hore chod. A ideš, Filipko, teraz, druhá strana, Jurko. Ešte, Filip! Košak, poďuj za tú loptu. Ondri, poď. Do ruky, Petar. A vystrel to. Už odste dopredu, chlap. Poď, Filip, poď! Klára, prestaň. Tam už nič není. Prestaň. Ondri, nie. Ondrej, rýchlo dosť. Joni, tam máš rád. Ríšo, to je tvoj rád. Ja, Mikinu. No, Filipko! Nevadí, poď. 10 nie? 10 či 9? 10.
Teraz druhá. Dojela, pomožaný. Dobrá, Peťa. Poď, Jurko, bojuj. Jonko už náhra, Jonko už druhá Ešte, strana. Jurko, pozor, lebo pôjde dole, to je ono. Rogie, Ríšo, kopre. Braťo, Filipko ti ostane vpredu, ty si útok. Tam ostane vpredu, nechaj ich ďalej. Jeden vždycky musí byť vpredu. Striedaj, poď. Hádžiš out. Máme čo išli domov? Poď! Ešte! Poďte, Jurko, bojuj! Dario. Napriť sa! Ešte pod! Nahaj! 11-5. Dajte si nahrávať, odpolky si rozohrávaš, odpolky. Filipko, posnaž sa. Poď, Jurko, ešte bojuj! Dole to sa, to je ono, druhá strana, Filip, poďme! Super, Filipko, paráda. Jaj, Ondrej, silné ešte! Rogie, každý hráča. Kubi, hráča zober. Kupko, nie, Filipko, ukáž sa jej. Kupka je tvoj hráč. Opačnej strany ho musíš mať, Kubi. Branka, dobre? Dobre? Nemá tu? Ukáž sa. Poď veľké irisko, Kubi. Tadeáš, ty útočník, hore choď. Prihrať si majú. Filipko, poď bližšie. Bližšie. Lenka, po zemi, nedávaj mu to rovno. Tadeáš, hore choď, útočník si. Daj na zem tu. Ondrík, nekoď, tu je hráč. Teraz dopredu. Za tebou, Ondrej, však oni prejdú. Kupko, Už hač. Slavačku si to Pýtaj si, preber. Filipko, pýtaj si. To hodí do zeme, vieš, že... Takto Slavačku to preber. Tadeáš, hore choď. Teraz sa otoč. Podaj na zem, nikto není pre tebou. Ondrík, ostan tu ešte hráči. Tomáš, poď. Poď. A poď, Filipko, pýtaj si, Filip. Filipkovi. Hraj. Hrajte! Roh. Lenka, nedávaj to tu priamo na bránu. Kupko, takto, jak ho ti ukazuje, z tej strany si ho zober. Z opačnej. Behaj tam. Tak. Poď vyššie, už sa troška zaprí, chalani ste jak maslo. Tak už hráme futbal, poďte až dopredu, poď dopredu. Kubi, sám si daj Matúšov si ešte na... Napadajte ich! Máš, Filip, máš. Kubičko, už sa zobu. Ondrej! Filipko, ukáž sa. Hraj, Alex, rýchlejšie, Kriste, páne, kam sa tu Ondrík, naspäť. Pozor, vybehni, Peter, vybehni.
Akože áno. Striedajte, striedaj! Obrane, Zdenko, Lenka, Máte Filip, roh? dobre. Modrý. Obrana, ľava. Máte roh? Modrý, Peter. Tak vy máte roh, chlapci. Tony kopec, Lukino, Jakub. Ostav predu. A pred nich. Tak, tento kútok. Poď, Filip, na pomoc. Lukino, Nevadí, pomeň. 10-6 či 11-6? 11-6. 11-6, že? No. Pojde, tak 10, 16, 11. No Filip to daj. Výborné. A poď, poď! Strel! Poď, není von. Máte. Lenka, hádeš, ďalej dopredu, rýchlo. A otoce. Danko, chystaj sa, poď. Do ruky. Pozri tam, ja. Ono, poď Elia, zober loptu a dopredu, poď rýchlejšie. Von. Filipko je, Filipko, pýtaj si, Filip, na Jodi, miesti. Jodi. Poď bližšie. Asi Maroško, veľké irisko, Joni. Napadajte ho. Poď, Filipkoča, neboj sa jeho. A pýtaj si otoce. Elias, ten je tvoj. Dám si do ruky, to ono. Teraz ujdaj rýchlejšie. Tak on má pod tým ešte biele tričko, do toho utrem. No, otoce. Otočka na bránu a strieľaj. Strel, Filip. Filipko, rýchlejšie s tou loptou. Veľký kľúď asi. Ale Alexovi už keď je tam sám. No. To sekačka. A poď mu. Poď, Lukino. A poď pred bránu. Filipko, poď. Poď, Joni, sáci. Vidíš, ak si mohol za to golom. Von. Joni, naspäť, tu 17. Za tebou je Elias, tam je, Zastrihať. Toho keby bol gól, kámo, tak pošleme do telky. Chcel zastrihať. Jonko, daj na zem. Matuško, to nie je nikomu. Nahraj tomu Dankovi, Lenka, už. A poď, Danko, poď. Bum. A už. Ešte, Danko. Poď, Alex. Druhá strana je, Danko. To je ono. Dobrá. Daj na zem. Joni, sem do kraja. Útočíci, hýb sa, poď. Výborne, a počarev. Poď, Šimon, vykopni to. Bojuj, Šimon, nenechaj ho prejsť. Poď ono, poď, Alex, ak nebereš. To je ono, paráda, poď, Alex, ešte. Nerob pinci. Lenka, Danko je za tebo, tuto dole. Poď, zahraj mu to, to je ono. A druhá strana, poď, Danko, Alex je voľný. Poď, strieľaj. Ríšo, ty si obranca, ten je tvoj. Leo, ten je tvoj. Nevadí, poď gol. Platí. Dobre, nevadí. 12. Jaký rozhodca. Aj Lenka si dala gól.
platí, no. Dám si, Leo, poď. Jaj. Jedno svojho, Lenka. Poď, trásete! Poď, Alek, a ideš! Ešte poťahni, ešte a strieľaj! To už ďaleko. Poď. Leo, si poď vyššie. Tu je, pozri sa. Napadajú, Danko, keď idú výborne. na zemi. Johnny, a daj mu počare. Výborne, škoda. Peťar, máš. Nechaj to vénu! Šimon, Nevadí, Adam, poď! škoda. Šimon, poď! Nechaj ho, Lenka, aj on si musí zahrať. Vyhrávame o 7 golov, kam sa chceš kone? Dobre, Tomáško, dobre. Johnny, ty kde si? Ešte, Peter, ešte kopni. Mám to sám. Poď, Alex, pýtaj si, Alex! No už sám daj. To prekombinoval. Tomáško, pred bránu tiež, keď je rok. Pred bránu. Tomáško, pred Pred bránu. bránu. Pred bránu. Tak, ešte bližšie ku bránke. Tak, no. Dobre, ešte čakaj. Adam, poď na Lenka, zdejnice, Leni. Ešte pred bránu, dobre. Lenka. Dopredu, Alex, prečo sa stiahuješ, Alex, dozadu? Kriste, pane. Ale. Poď, Ríšo, hádeš. Poď do čiary, už Tak, poď čo do Tomáško čiary. s týmto hráčom, poď. A po Tomáš, ňom. napadaj ho, poďme. Ešte Tomáško. Ešte. Naspäť, Johnny. Poď, Danko, poď, ešte Danko, Alex je tam, poď, s Alexom, poď. Strel si. Další sedek. Danko, daj, keď už máš tak super strely. Daj druhú loptu. Koľko to je? Leo, dobre. 5? 6 myslím. Daj ho preč, Johnny. Modru dajte preč, poď. Počkaj. Daj. Dobre. Poď Tomáško, poď. Poď Odkopni. Tak, ešte bojuj. Ešte bojujte. Poď, Danko, poď a poťahneš, Alex, druhá strana, poď. Druhá, Johnny. Tomáš, však on je tam, voli, tu. Jonko, Johnny. Počkaj. Počkaj. Tomáš, poď sem. Johnny, si okej? Filipka daj. Poď von. Môžeš, poď. Daj sa dať. Poďte vyššie, Andri. Johnny, ty si dole, som povedal. Poď, Alex, Poď, Danko, poď. Nadráž útočík si. Alex, poď dole. Jaký lobíček si dal? Poď dole. Poď na ho. Poď, Gregor! Nahraj, daj ho. Poď, ideš pomáhať, Však je voľný celú dobu. Pekne, Peter. Poď, pozoraj. 12-7 tuším, že? Aha. 12-7, no. Alebo minúta už. Poď, Gregor! Pozor. Kopni. No, Jurko, bež. A nahraj mi to už. Výborne, Jurko, Gregor. prečo držíš toľko tú loptu, keď oni sú tam dvaja? Však to stop. Raz to naspäť. Je biely. Poď, Gregor. Kubi, ty si obránca, kde si zase? Dobrá, Matúš, výborný. Daj nás, nikto není, nikto tu není. Máš čas, všetok čas sveta máš. Tu je oný, Gregor, pozri si. Tu za nahrávky, Lenka, však tu musí byť normálne bokom. No poďme, Filipko, poď. Opäť. Pomáže, Tomi, poď, sám poď. daj ono, Filip, super. Poď, nebola ven, hrajte. Daj brankárovi kľudne. A vystrel to. To je ono, a poď, Kubi, Ondrej. sám si, Kubi. Poď, Ondrej. Poď,
Ondrejko, Neboj poď. sa! Poď, Gregor! Ale Ťahni Ondrej, Filip je sám. Už je konec.